RTVS uvádza animovaný seriál Martinka. Tréning vytrvalosti. Čo robíš? Nemám učebnicu. Včera k nám prišli na večeru starky. Bolo tak... Ticho, utište sa už, prosím vás. Viem, že budete asi sklamaní, keďže ste sa na dnes toľko učili, ale tú písomku z matematiky musíme odložiť. Hurá! Ako isto viete, čo skoro sa uskutoční basketbalový turnaj. Naša obec má vyslať 3 kandidátky do skupiny mažoretiek, ktorá bude počas turnaja vystupovať. Pán starosta ma preto požiadal, aby som vybrala 3 dievčatá. Ale zdá sa mi spravodlivejšie, ak budeme hlasovať. No? Kto z vás má záujem, nech sa prihlási. Na čo je dobré hlasovať? Mne sa aj tak nikto nevyrovná. Sofia, Ajka, prihláste sa. No, a čo teraz? Ja nemám chuť nechať sa nimi zosmiešniť. No tak, dievčatá, mali by ste sa prihlásiť. Som si istý, že celá trieda bude hlasovať za vás. Ste šikovné, milé a navyše pekné. Tak dobre. Ja sa hlásim. Nenechám ťa v tom dobrodružstve samú. A ja už zo zásady nedovolím, aby Emilka tak ľahko vyhrala. Ach, nikdy by som neverila, že nás vyberú všetky tri. Videli ste, ako sa Emilka tvárila? Odu to. Mám takú smolu. Zúčastnil som sa súťaže o lístky na basketbalový turnaj, no nevyhral som. Som veľmi nešťastný. Och áno, tu vidím. Je to hotový koniec sveta. Ty tomu nerozumieš. Šimon a ostatní už lístky majú a ja budem sledovať zápasy v rádiu. Možno sa to bude dať zariadiť. Predstav si, že sme sa dostali do regionálneho výberu mažoretiek, ktoré vystúpia počas turnaja. To znamená, braček, že nám určite dajú pár lístkov. Vy máte byť mažoretky? Kto vás bude trénovať? Len aby nám bola tvoja mamička ochotná pomôcť. Mažoretkami sa nestaneme zo dňa na deň. Á, mažoretky boli časy, keď som patrila k tým najlepším. Čože? Vy ste boli mažoretka? Vedzte, slečny, že som bola kapitánkou prvého týmu mažoretiek v našej krajine. A to celých 10 rokov. Už len 2 minútky a budem sa vám venovať. Pani Lambertová nám práve povedala, že viedla skupinu mažoretiek. Vieš si to predstaviť? Nesmejte sa. A namiesto toho radšej pani Lambertovú požiadajte o pomoc. Prosím? Pozorne ma sledujte. A potom si to skúsime s hudbou. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... Na miesta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nie tak rýchlo, nestíham to sledovať. Pozor. A teraz preskok. Nie ti nič. To bola katastrofa. Prejdeme teda na plán B. Či skôr plán L. Tréning s pani Lambertovou. Dobrý deň. Dobrý deň. A ďakujeme, že ste prišli.
Papáčik, to stačí. Zostaneš vonku. Tak, slečny, začneme. A usmievame sa, stále sa usmievame. A raz, a dva, a tri. Slečny, máte ešte veľké rezervy. Čaká nás ešte veľa práce. Hurá! Zas tam strávime celé popoludne. Už tie tréningy s pani Lambertovou nezvládam. Dobrý deň. Dnes budeme trénovať v kostýmoch. To je krása. Žiaľ, klobúčiky už nemám. Ale na povale som našla toto. Budete vyzerať skvele. Poďme zdvihnúť nohu, bradu vyššie. A raz, a dva, a tri. Stále sa usmievajte. Hladné pohyby. To nie je rugby, naozaj. Dievčatá, tréning sa ešte neskončil. Poďme, vstaňte a netvárte sa tak. Uvidíte, že táto zostava nie je taká náročná. To vravíte za každým. Ja už nevládzem. Končím. Bolí ma členok. Ja nestíham s dýchom. Čo to má znamenať? Pri najmenšej prekážke sa hneď vzdáte? Poznala som jednu slečnu, ktorá sa veľmi túžila stať mažoretkou. Prišla na konkurs, ale trénerka jej dala jasne najavo, že na to nemá vlohy. Nebola dosť ohybná. Chýbal jej pôvab, skrátka všetko potrebné. Chuderka. Mohla sa svojho sna vzdať. Ale namiesto toho trénovala sama na povale niekoľko mesiacov. Tvrdo na sebe pracovala. Prekonala bolesť, aj únavu. A myslela len na jedinú vec. Na konkurs. A? O rok neskôr ju prijali ako najlepšiu a odštartovala svoju úspešnú kariéru. Jej. Pochopila, že to najpodstatnejšie, čo jej predtým chýbalo, bola vytrvalosť. A poviem vám, milé slečny, že vy máte oveľa lepšie podmienky, ako malo to malé dievčatko. Pani Lambertová, prosím, trénovali by ste nás aj naďalej. Pohyb na miesta, dievčatá! Stratili sme veľa času klebetením. To dievča, o ktorom ste hovorili, muselo byť úžasné. Ďakujem. Také uznanie zahreje pri srdci. O členkách sme sa dohodli. Povieme, že sa papáčik s nimi hral a všetky zničil. Držte sa, dievčatá! Ste skvelé! Ste skvelé! Chuderky malé, teraz sa úplne zosmiešnia. Takmer mi je ich ľúto. Som chladené nápoje pre porotu. Idem.
Milka. Raz, dva, raz, dva. Á, výborne. Bravo, dievčata. Napriek prerušeniu ste ukázali, že si viete zachovať chladnú hlavu. Máte odvahu a... Vytrvalosť? Neustále opakujem, že tá je najdôležitejšia. Presne tak. A preto sa môžete pripojiť k týmu Mažoretie, ktoré budú sprevádzať našich basketbalistov na turnaji. Blahoželám. Hurá! Emilka, počkaj. Tvoj ocko ma požiadal, aby som ti povedal, že mi máš pomôcť všetko upratať. Kto je najlepší? My! Výborne, Zlatko, som na vás pyšná. Ja som vám veril od začiatku. Vážne? To si mi nepovedal. Hurá! Ďaká, pani Lambertová. Bez vás by sme to nedokázali. To ja sa vám musím poďakovať. Vďaka vám sa mi vrátili najkrajšie spomienky. Papáčik! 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 Mohla nás čakať skvelá kariéra. Keby to vyšlo, cestovali by sme po celom svete. Ale nepreháňaj. Išlo len o oblastnú súťaž. To mi pripomenulo, že tu mám niečo, čo by vás mohlo zaujímať. Vypísali konkurs do cirkusovej školy. Čože? A vy by ste nás naň vedeli pripraviť? Možno to neviete, dievčatá, ale 8 rokov som vystupovala v cirkuse za tata. Tak, kedy začneme? V slovenskom znení účinkovali Anna Brinčeková, Vanda Bernátová, Jozefína Talárová, Janka Štafurová a ďalší. Na slovenskom znení spolupracovali Zvuk Zoltán Litaši, produkcia Miroslav Fedor, asistentka réžie Tamara Čopová, preklad Zuzana Krompašská, dialógy Elena Grohová, dramaturgia Daniela Krausová, réžia Hana Makovická. Vyrobila RTVS 2017.